že OK, že idem do toho proste naplno. A vtedy tam bola so mnou ešte jedna kamoška, teda kamoška, jedna známa. A ona proste ju to vôbec nezaujalo, že proste ona neverí v to, že takto človek dokáže zarábať a naozaj také príjmy mať a tak. Ale ja som človek, ktorý práve, že bol vždycky takým vizionárom, že mal obrovskú víziu a ja som vedela, že existuje niečo, kde sa dokážu generovať aj úplne iné príjmy, že proste prečo by som sa mala baviť o 1,000 eurách, 2,000 eurách, ako niekde v zamestnaní alebo podnikaní alebo 5,000 eur, keď sa môžeme baviť o 10 000 až 100 000 príjmoch, kľudne aj na mesačnej báze. A verila som tomu. Proste moja viera bola silnejšia ako tie paradigmy, ktoré sa mi vytvárali v hlavách skrz iných ľudí, ktorí to spochybňovali. Čiže prišla som domov, vtedy som povedala, že OK, ja v tom vidím proste, že sa to dá. Čiže pustila som sa do toho. Tak ako som ti spomínala, 5 mesiacov alebo 6 mesiacov cca som testovala čisto iba produkt. Čiže bola som ten typ človeka, ktorý ešte stále si povedal, že najprv uvidím výsledky a potom proste sa pustím do toho, ak sa vôbec pustím do toho network marketingu. Začala som mať slušné výsledky a veľmi ma to začalo baviť celkovo. A vtedy moja mamina mi hovorí proste dve veci. A to nikdy na to nezabudnem. A ona prišla za mňou a mi hovorí, Evi, počuj, a čo keby, že teraz začneš budovať franchízy, proste zase išla inak na mňa. Čo keby, že teraz začneš budovať franchízy a čo keď v priebehu 5 až 10 rokov sa dostaneš na úroveň 10 000 eur mesačne a viac. A ja hovorím, mami, ale vieš, to sú už také bubliny nafúknuté, vieš, že to vôbec nemusí byť pravda, reálne. A ona mi vtedy vraví, OK, ale ak je to pravda, tak nestojí to za to. Alebo ak to není pravda, tak reálne čo stratíš? Tedy si hovorím, však nestratím nič, ak už sme boli v takých problémoch, že už si hovorím, že už viac proste stratiť alebo ublížiť nemôžem, už iba získať naozaj. A vtedy proste tam nastal ten taký zlom, že samozrejme aj ostatní lídri, s ktorými som bola v kontakte a tak ďalej, že proste ja som videla, že to funguje, že sa to dá a takisto ma podporili v tom, že Evi, proste budeš v tom dobrá, že tiež ono to človek niekedy tak už ako keby cíti tú energiu v tom druhom človeku, ako ty si povedal, že ešte ani nevideli tie moje výsledky, že nikdy som nerobila network marketing a mi povedali, ty by si bola v tom dobrá, ty budeš dobrý líder a vrajú si, ako to môžeš vedieť, keď som to nikdy nerobila, ani teraz nemám žiadne výsledky, už som tu 5-6 mesiacov. A proste budem povedať, lebo sa do toho nepustila. Pusti sa do toho, začni na tom makať naplno a uvidíš, že čo dokážeš. A vtedy sa to tak zlomilo. Pustila som sa naplno do toho a vieš, ako sa hovorí, že mami majú vždy pravdu. Mama mala pravdu, že to bude fungovať, ale v jednej veci sa mýlila, že človeku musí trvať 5 až 10 rokov, kým sa dostane na úroveň 10 000 eur a viac mesačne. Trvalo mi to presne 14 mesiacov. Samozrejme, bol to určitý proces, nebolo to 14 mesiacov, takže že ahoj a tu si a tu máš 10 000, to určite nie. Ja to vždycky hovorím každému úprimne, že každý máme tú istú príležitosť. Je úplne jedno, v akej situácii sa momentálne nachádzaš. Buď máš tú situáciu, ktorú vnímaš ty ako niečo, čo sa ti deje zlé v živote a že kvôli tej situácii sa nemôžeš pohnúť z miesta, alebo sa ti deje nejaká negatívna situácia, vďaka ktorej si povieš, a práve táto situácia ma posunúť a má mi ukázať, že niečo aj iné existuje, že naozaj reálne existuje nejaké riešenie. A na základe tej zlej negatívnej situácie, ktorú využiješ v prospech seba, sa dokážeš odraziť proste 300 metrov nad hladinu. A to sa presne aj mne stalo. Čiže pustila som sa do toho naplno, povedala som si, mám rok a pol do konca materskej v tej chvíli, čiže rok a pol mám na to, aby som si vybudovala príjem. V mojej hlave bolo, že aspoň okolo 2,000 eur mesačne. Tým, že som nevedela, že prvýkrát styk s network marketingom, nevedela som, že čo všetko treba pre to urobiť, že naozaj aký je to proces, koľko pracovať, tak som pracovala natoľko, že sa to z 10 násobilo vlastne. A chytila som samozrejme preto vášeň. Ono to je presne to, že veľa ľuďom hovorím, že pokiaľ nemáš pre niečo vytvorené vášeň, čokoľvek, čo v živote robíš, tak kým nemáš preto vášeň, tak to bude vždycky iba práca. A ako náhle preto chytíš vášeň a naozaj máš tú víziu a tú vieru v to, že to môže mať obrovský dosah a obrovské výsledky, tak už sa to mení z tej hodnoty práce na reálne niečo, čo miluješ a už ti to iba prináša peniaze. Ten osoh vlastne z toho. Čiže takto by som povedala asi 2,5 roka, potom rok a pol teda prešiel. Stala som sa mamou a nikdy ešte nezabudnem takú tú perličku, že keď som povedala, že... Lebo ja som sa nebala o tom nahlas hovoriť. To je problém aj v ľuďoch, že sa boja o tom nahlas hovoriť. Keď si 100% dôveruješ sám sebe, veríš si ako v človeka a vidíš tú víziu a vidíš to, že to bude reálne, tak vtedy už sa nebojíš o tom nahlas rozprávať, lebo ty vieš, že
buď to získaš, alebo umrieš v procese. Proste. Takže o tom môžeš kľudne nahlas hovoriť. A ja som to vtedy aj rozprávala, že keď moja dcera bude mať druhé narodeniny, skončí mi materská, tak vlastne zoberiem moju rodinu do Dubaja, oslavíme tam druhé narodeniny, že bude to odmena aj pre mňa, že áno, že dokázala si to. A vtedy ešte vieš, ako to boli rôzne také komentáre a tak ďalej, že OK, že veď aj zlaté piesky budú fajn, vieš, a tak ďalej. A vrajme, nie, uvidíte, že my budeme v tom Dubaji. A vtedy presne sa to stalo. 1. októbra sme odlietali do Dubaja, 5. októbra mala dcerka narodeniny a zobrali sme rodinu asi 11 členov, 12 členov a tam bolo. Dokázala som to proste uhradiť z toho príjmu, čo som si tu vybudovala a nikdy nezabudnem na ten pocit. Vieš, ja mám úžasných napríklad rodičov aj svokrovcov a ja nikdy nezabudnem na ten pocit môjho svokra, vieš, 2-metrový chlap, taký hlas. A keď tam sme stáli na tej jachte, kde sme oslovali tie narodeniny a tá atmosféra, vieš, a ten pohľad na mňa, úplne také slzy na kraji a on tak hovorí, že Evita, že ty si to naozaj dokázala. Proste ten pocit nikdy nezabudnem. Vieš, sú to ľudia, ktorých si naozaj vážim a sú to ľudia, ktorí vždycky tu boli pri nás a keď ti to povedia títo ľudia a že vidíš, že sú šťastní, že naozaj, že si im mohol dať niečo, čo povedali napríklad, že kebyže to ja neurobím, tak oni by sa nikdy do Dubaja nedostali. Nikdy by neboli na také dovolenke a tak ďalej. A to je tá odmena najväčšia pre mňa. Že veľa ľudí zbiera práve, že nuly na konte, ako keby, počet nul na konte, hej, tie čísla. Samozrejme, že každý to robíme hlavne kvôli tomu, aby sme mali nejaký príjem. Ale ja som práve ten človek, ktorý zbiera zážitky. Ja som zberateľ zážitkov a pre mňa tieto momenty vytvárajú ten fokus vo mne, že proste chcem dokázať ešte viac, chcem dokázať ešte viac ľuďom pomôcť, chcem, aby ten pocit zažívalo čo najviac ľudí v mojom okolí a ten pocit nielen finančnej, ale aj časovej slobody, že proste teraz si poviem, že zbal kufre, lebo mám chuť ísť na raňajky do Paríža, tak proste zbalíš kufre a budeme v Paríži. Vieš, toto bola proste moja predstava vždycky. Milujem cestovať, chcela som mojej dcere ukázať celý svet, pretože samozrejme, že aj tým človek trošku viac otvára tú myseľ a proste spoznáva úžasných ľudí a krajiny a to je proste najviac, čo ti to dá ako osobe. Nielen ten príjem, ale naozaj aká osoba sa z teba stáva, vieš. Takže to bolo to také najdôležitejšie. Tak stručne môj príbeh, ako som sa vlastne k tomuto dostala. Tak ja to využijem, ty si to už spomenula, ale skús pomenovať konkrétne, čo najhoršie sa ti stalo. Fakt proste, poďme vyhrabať proste tie najhoršie alebo najhlbšie, už sme to spomenuli, to slovo párkrát, sračky. Hej, skús nejakým spôsobom nám odhaliť tú temnú stránku toho podnikania. Vieš čo, ja ti tak poviem, že reálne nejaké pády alebo tak v tomto podnikaní som ešte konkrétne nemala, ale mala som naozaj určitý proces, ktorým si prechádzame každý a ťažko sa mi o ňom rozprávať, čo som zažila na začiatku, ale určite to tu chcem povedať práve kvôli tomu, lebo viem, že to sledujú hlavne ľudia, ktorí možno začínajú v tomto podnikaní. A možno budem mať aj takú guču chvíľkami v hrdle, ako sa hovorí, lebo sú to chvíle, na ktoré nerada akože ich vyťahujem v pamäti, ale sú to zároveň chvíle, ktoré vždycky mi ukážu, že aký človek dokáže byť naozaj silný napriek okolnostiam a ľuďom. A ja napríklad, keď som začínala s týmto podnikaním, nikdy nezabudnem na ten proces, že ja som uverila proste tej vízii. Ja som verila vízii, mala som vieru v biznis a že človek naozaj dokáže obrovské veci, keď sa nevzdá. A teraz si predstav, že buduješ samozrejme nejaký biznis od nuly. Ja som nemala žiadne skúsenosti, nemala som žiadne kontakty, čiže to nebolo tak, že som prišla za mesiac, som už zarábala. Išlo to postupne. A teraz si zober, že ja som mala už v podstate polročnú dcerku, keď som začínala ten network marketing robiť naplno. A Roland, vlastne partner, chodil do zamestnania. My sme sa fakt niekedy nevideli aj 5 dní a že 2 dní mal voľno a že veľakrát robilo doslova aj celú noc, že už prespával aj v robote veľakrát, alebo robil aj 16 a tak ďalej. A nikdy nezabudnem na ten pocit, keď raz sa vrátil domov, malinka už spala a ja som sa už venovala tomu biznisu a sedel na terase, nohy mal v lavore, proste opuchnuté, zničené, vieš, takisto robil v gastronomii. A ja mu hovorím, že toto je posledné leto, čo chodíš do zamestnania, ja som mala, vieš, aké nervy, David. A on sa vždycky tak smial, že jasná, čo by som robil. A ja hovorím, posledné leto, zapamätaj si to. A on taký, že jasná, čo budem robiť? Hovorím, budeš robiť tento biznis, so mňou ho budeš robiť.
ja budem patriť medzi posledných ľudí, ktorých dostaneš do takéhoto priemyslu, že aj kebyže im 500 eur zaplatíš, tak to, že on mne, vrejme, že ty mi nebudeš platiť raz, že si povedal raz áno. No, vtedy úplne, že nie. On bol naozaj tak naprogramovaný, že OK, ty si rob, popri materskej to tak bral, ale proste taký príjem ako ja v zamestnaní nedokážeš vygenerovať. A vieš, že ten taký, že on veril tiež v mňa, že nemôžem povedať, vždycky mňa podporil, ale proste neveril v ten biznis, takisto v tú víziu. A tá vízia je to najdôležitejšie. Človek, pokiaľ nemá silnú víziu a vieru v seba, že to naozaj dokáže, tak veľakrát sa ten človek vzdá. A teraz si vezmi, že si mama, proste nemáš na koho ukázať prstom zo známych, že veď pozri, aj, ja neviem, moja sestra, môj brat, alebo moja kamoška, veď ona to dokázala a pozri sa na ich život. Ty nemáš na koho takto ukázať, že si v podstate prvý v tvojom okolí, že kto reálne buduje niečo takéto. A ešte k tomu si matka. A najťažšie, čo pre mňa bolo, a myslím si, že veľa ľudí sa s tým stretáva, na začiatku, kým ešte nemá výsledky, bolo práve to, že ako mi hovorili, že koľko pracujem, že koľko proste verím v ten biznis a mala by som byť matkou, že proste, že nemám absolútne priority naozaj a mala by som v prvom rade chcieť byť iba s dieťaťom a nebudovať biznis. To potom to hovorili aj Rolandovi, že proste pozri sa na tvoju ženu, ona kde má dieťa, na ktorej koleji a ona sa venuje iba biznisu, ona iba maká, buduje a tak ďalej, si myslí, že neviem, čo dokáže. A proste takéto reči. A najťažšie bolo presne to, že keď už aj som sa dostala na nejakú prvú úroveň, že som zarobila nejakých 500 eur, tak najnáročnejšie bolo to, keď proste prišli aj nejakí známi a tak a začali mi hovoriť, ty si ešte mladá, vieš, že ako je úžasné, že niečo si dokázala, že nejakých 500 eur si zarobila, ale koľko pracuješ pre ten biznis a v robote by si zarobila mnoho viac a proste mala by si mať prioritu svoje dieťa a ty namiesto toho máš prioritu ten biznis. A to bolo takéto najťažšie pre mňa, keď mi povedali, že ty si ešte mladá, preto nevieš mať prioritu svoju rodinu, že možno v tvojom veku by som aj ja sa k tomu tak stávala, že tiež by som bol karierista a proste dieťa dala na druhú kolej a tak ďalej. A proste strašné výčitky mi dali ako mame podnikateľke, naozaj. A vtedy ja som, predstav si proste to v hlave, že ty im nemôžeš povedať, že veď pozri sa, aký život mám, ešte som to nemala, vieš. A teraz povedať tým ľuďom, že vyvrátiť im to, chápeš? Jediné, čo som im povedala, že prosím, nehovorte mi to, mňa to nezaujíma, to je vaše nastavenie, dajte mi naozaj rok a pol do konca materskej na to, aby som vám dokázala, že prečo som to robila. Proste za rok a pol už sa nebudem musieť vrátiť po materskej do zamestnania a vtedy uvidíte, kde sú moje priority. Vtedy ja sa vás pýtam, kde sú vaše priority. Keď vy po materskej sa budete musieť vrácať do zamestnania a obetovať 8 alebo 10 hodín pre svojho šéfa na úkor času so svojou rodinou a ja v tom čase budem niekde na Havaji a s mojou rodinou, s vysmiatou dcérou a proste bude mi rodina a ja sama sebe vďačná, že som sa nepoddala práve týmto okolnostiam a týmto ľuďom, ktorých je drvivá väčšina. Proste na začiatku, keď človek začína, poznajú ťa ako dcéru, kamošku, ja neviem, úplne spolužiačku, známu a tak ďalej, ale nikto ťa nepozná ako biznismena. Nikto ťa nepozná ako podnikateľku, vieš, že reálne v takomto priemysle. Čiže veľa ľudí ťa bude odsudzovať a to je práve to najdôležitejšie, aby v tej chvíli, keď ti niekto bude hovoriť, že na niečo fakt nemáš, alebo že proste robíš to na úkor nejakej rodiny, času, áno, jasné, že vieš, každý jeden úspech je na úkor niečo, že proste musíš investovať nielen peniaze, ale aj čas, ono sa to samo nestane, samo sa to nevybuduje. Ale ty pokiaľ to máš za víziou, že budeš napríklad investovať svoj čas intenzívne, poviem príklad 5 rokov alebo 10 rokov, ale vieš, kde budete, ako budete tráviť tie chvíle, však môžeš pracovať odkiaľkoľvek, však toto je to najkrajšie na tomto priemysle, že či som tu alebo na druhej strane za megule a či je tu 8 hodín večer a tam 8 hodín ráno, to je jedno proste, stále dokážeš generovať nejaký príjem. A to bolo tá vízia, proste tá viera. Vieš, ja aj teraz, keď sa rozprávam aj s Rolandom, tak on mi veľakrát, lebo aby ste vedeli, môj partner bol proti tomu na začiatku, akože nie proti, ale tak, že neveril tomu, tak by som povedala. A po roku, keď som zarobila vlastne prvých 5 000 eur, tak vtedy sa hneď pridal vlastne. Vtedy sa pridal aj môj bracho, aj môj partner a tak ďalej, už proste drvivá väčšina. A teraz už naozaj on je na tom príjme, kde som bola ja vtedy. Ja som vlastne išla vyššie o niečo trošku a to je presne to, že vieš, že tí ľudia, keď ti to takto hovoria a potom zrazu sa presvedčia, stane sa to a stále mi hovorí, že
že Zlato, ja nezabudnem proste, že ako každý ťa podceňoval, každý ti krivdil, že či to dokážeš a že to sa nedá a network marketing a nejaká pyramída a takéto veci a aká si mama proste, že kde máš priority. A ty si mala tak obrovskú vieru v ten biznis, ty si mala tak obrovskú vieru, že to bude fungovať. Ty si tak verila, ty si každého proste posielala do kúta, že nehovorte mi nič, mňa to nezaujíma, dajte mi aspoň rok a pol na to, aby som vám to dokázala. A ja som ti dneska taký vďačný, že si to dokázala, lebo dneska môžem budovať to spoločne s tebou a dneska to môžem dokázať aj ja, lebo samozrejme obidvaja smerujeme vyššie a dneska to je proste úžasné, keď máš aj partnera, ktorý samozrejme už sa zahlbí tiež do toho biznisu s tebou a už to vidí, zrazu tú víziu, nevidíš len ty svojimi očami, ale zrazu tú víziu vidíte spoločne obidvaja jednými očami. A toto je na tomto najkrajšie proste. Čiže